aute. Dlho som tu nebol. Dlho som tu nebol. Takže ideme znova natáčať. Pre nič. No vlastne pre vás. Toto som nejaký malý, ne? Dobre, no. No. Môj brat. Čus. Tá, ty si bichcaný ako no. No nič. O! Foter! Mám ísť spať o 10:00. Počkej, koľko je? Tu je až čas. 9:51. 9 minút. No počkej, čo je tu? Ne, to je mamina otcová izba. Dále. Ja, pivnica. Kamo, to je strašne veľký dom. Či bytovka. Ale to asi nebude bytovka, ne? Ok, čo je tu? Á, kúpeľňa. Díky, aké zrkadlo. Dobre, super. Dobre. Papa. Ok, už by som mal ísť do postele. Počkaj. Si prečo tu dám zvuky? Tak, zo Five Nights at Freddy. What the fuck? Fuj, to čo je? Babi! Oci! No vlastne nie otec, lebo on išiel po mlieko. Nie? Kde je náš brat? A to podľa mňa bude od... No jasne. No jasne, vole. It's locked. Ja. A tu je... Oni tu majú kúpeľňu. Dobre. Ja vám tu zasnem. Papa, s Bom. A už vás nikdy nechcem vidieť. Fuj! Ne. No to... To bolo čip... Teraz to za... Ja teraz to začína, už to začalo. Haló? No to... Čo? To je manekína, ja... A tu hovno vidím. Veľké hovno vidím. Počkaj. Jaj? Kamo, keď toto tu hovno sa po mne rozbehne, ja sa posrem. Radšej budeme brať. Bam. Bam. Hando, dvere. Dvere. Kľúčky. Kľúčky. Tak nič. No jasne, bol to sen. Čo to bolo? WTF? No akože otcov sa nevráti a mamu som ešte nevidel tu. Takže tá išla asi s ním. Dobre. V šuflíkoch. Ukáž? Ladnička? Nič. Dobre, tu asi nič. Takže mám si láhnuť? To mi nehovor. Kamo, ty sa... Ja sa tvojím, ja sa bojím. No nic, vole.
Ešte koľkokrát sa budeš budiť? Ojoj. No jasne, ide to do basementu. Nejak inak. Dá sa tam ísť? Jasne, je to bol sen vtedy. What the fuck? Jo. Fála mi to. Fuj. Vypni tú telku. Kamo to. Aha. To čo bolo? Oh no! Ja neviem, čo mám robiť. Hovno, ne, to není môj foter. To není môj foter. To není môj foter. Pedal? Dobre. Máme zatvoriť všetky okná. Úplne nič. V kuchyni nič. Žiadne okno. Tu mojho brata bolo, áno. A tu ešte u mňa. Kam on sa chce vyspať po tomto. Ty si mento. No nič. Kámo, potom to ideš spať, to si... Nie, ja nechcem. Ja nechcem. Bude tu niečo sa robiť? Nič. Hovno. Tam podľa mňa niečo bude. Áno, nič. It's locked. No, ukáž. Uj. To čo je? What the fuck? Ja ti vidím ruku. Ty čo si myslíš? Fú, kamo, keď tam bude ten hovnocud. Rozviť. Aha. Takže hľadajú ma. Nežiš, ne. Tam nič není. Zrejme. Fuj, kamo, ja tam nechcem ísť. Kamo, nie, ja tam nechcem ísť. Počkajte. Ja? No to ja asi ne. No tak ja asi za ním nepôjdem. Áno. Konec. Konec. Dlhá chodba. Satan! Satan! Ne! Preto, čo je to? To som sa mal zaknúť. Bež, ty debil! Aha. Mám chuť tam spadnúť. Ale to nespravím. Hihihi. Ne, ne.
To čo bolo? Haló? Ježiši, prečo tu je toľko veľa miestností? A prečo taká veľká tá pivnica? Ja tam nechcem byť. Ale asi musím. Čo je tu? Hovno. Ja ťa vidím, ty debil. Aha, to... Ja to iba... Ježiš, ja som debil. Ne. No nič. Čo je tu? Niekto sa naštval. Zase by som chcel spadnúť. Ale nespravím to. Haló. Prečo tu je to tlačítko? Kliknúť. Oh fuck. What the fuck? Záslo. Ono záslo. Exit? Really, bro? Ty hnusný špinavý! To sa má ostať? Prečo je... otvorené okno? Ja nejdem. Zabudni. Prečo sú všetky okna zase? Počkaj, to úplne všetky? Ty debil! A prečo? Ja idem naspäť do postela. Zbom. No, dobre. Chamo, ty sa ideš vyspať po tomto. Ty si aký mentál. To je Stranger in the Night. No, viete, akože, ja už by som to ukončil. Takže, papa!